Tak ideme na záhradu peknú s kamošami a s bratrancom. Tak si idem. Wow, čo je? ňam. Meteoritky? Je to to? Dokonalá explózia chutí. Tak to musí byť fajné chutí. No, Nie je presne. to jedlo. Je to nejaké fajné, dobré energická hodnota 504 kalórií. No, ideme to Dobre, tak jo. to je dobré. Nie je to také štipé, keď tam hovoria, že čili. Tu vidíte čili. No je to dobré. No trochu to štipe. V pohode. Ňam. Naporučujem kupovať. Tu je nejaký čelný ešte. Diváci, Je tu nejaký čelný, to ešte ochutnáme? je to fajné. Nie, diváci, je to fajné. A odporúčame vám kúpiť. Zapamätajte si meteority, značka Dupetky. A čili dokonalá explózia chutí. Dobre, nezabudnite like a odbev. Čau.